Nazdar animácií, no a ja vás vítam u ďalšieho videa, no a tentokrát tu máme zase Minecraft Skyblock. Konečne, asi tak po takom mesiaci. A nesnondili som si práve pripravil, aby som si ja proste postavil lepší dom, aj keď je trošku nižší, ale to nevadí. Všetky sa tam budú zmestiť aj tak, ale to nevadí. Čiže čo by som teraz práve spravil, odbúral celý tento dom, potom pobrať nejaké veci a na stavebný materiál máme tu v tejto čestke, čiže zatiaľ som postavil základy, aby ma to nemýlilo, že čo stávam, lebo takedy ma to niečo. A môžem ísť normálne začať kopať ten cobblestone. Takže vám to strihnem. No ľudia, už to tu máme zbúrané, už len ten crafting a tá pec a posteľ. A ak by ste mali chcieť nejaké pamätky, tak si pozrite od druhej série až po 13. Až po túto. Toto, tu všetko stál tu môj dom. Tu bol aj strom zasadený pred vchodom. No a nič, idem tu aj čestka nejaká, tak to. Ja vlastne som si dal hlína. Ja vlastne hej, to som si cukor, to som skade zobral. Vložím si to radšej do tejto čestky. Drevo, to mám z toho zbúraného zatiaľ. Ešte kameň je môj stavebný materiál, ešte som tu dostal nejaké tie 4 staky z toho môjho domu. Dobre, ostatok si položím zatiaľ sem, kým sa všetko dostavia. Natáčam iba 1 minúta. Kým sa všetko dostavia, tak zatiaľ to je tak. Tak, ideme to zatiaľ porobiť. Čiže si zoberieme do rúk náš stavebný materiál. Začneme tým drevom už keď tak. Zoberieme si prvé 2 staky, tak 3 pre istotu. A potom ešte veľa sekier. Tu by som ich mal mať, aha tu. Namiesto tých čestiek si to dám. Jednu si zoberiem. No, there ain't no stopping us. Fly without boarding pass. Couldn't catch me, I'll be moving fast. Call me a shooting star. Let 'em know who you are. Flying up in a bar. Wish on a star. Time to show 'em who's in charge. Call me a shooting star. Didn't even get to cross. I said I'm moving too far. Get to glass. Shooting star. Got more than a couple of people going mad, I swear they're rooting hard. Tell them I'd be big in the game like she went and got them breast implants. I said I'm moving too fast, didn't even get to glance. I'm ready to eat up track like I'm seated in a restaurant. If you had swag like mine, you know it's best to flaunt. We aren't hating because you aren't shining like it's neon, rock like kings of Leon. Shooting stars across the galaxy. I stand out, so don't be mad at me. Infiltrate, I'm with my strategy. When I turn up, then I just have to leave. Shooting stars across the galaxy. I stand out, so don't be mad at me. Infiltrate, I'm with my strategy. When I turn up, then I just have to leave. Yeah, shooting. Yeah, shooting. Yeah, shooting. Yeah, shooting shots. Shooting stars.
to grow. I said I'm moving too far, getting glass. Potrebujem práve teraz. Teraz som si vyčistil voľačo. A teraz by som tu... Nie sú bojové veci, to budú tie lopaty. Potom meče a ináč si to už ja potom rozdelím. Čiže ja pred koncom videa by som vám chcel povedať, teda ukázať svoj byt, parádny dom. A teraz, keď za týmito dverami sa to presne nachádza. Počkaj, tieto dvere zavriem, lebo to je tajomstvo ešte. Čiže ako tu máme craftiace miesto, kde sa tu môže iba craftiť. Potom ďalej tu máme kuchyňu. Takú linku. Vy doma nemáte, čo? A toto už poznáte, túto miestnosť. Urobil som si tu takúto... dverovú miestnosť, aby som videl, že tu máme tak trošku 3 izby. Ozaj, a ešte posteľ sa mi niekde nezmestila, čiže si ju musím dať voľať kde, tak Sengu craftingu, nastavím spam point, lenže creeper mi to tu trošku pokazil. Sa to povedať, zvonku to vyzerá voľako, takto idem vás prejsť aj odzadu, aby ste to videli. Aha, toto som ešte nedal. Tak, výborne, teraz je to paráda. Potom tu sú okná, tuto v plnate, tu je tá linka kuchynská a tak ďalej. Na budúcom dieli tú záhradu stromovú. Toto už vyzerá ako obyčajná plošina. Čiže ľudia, keď sa vám video páčilo, nezabudnite dať like, odber, zdieľanie a ja sa s vami pre dnešné video lúčim, čiže čus. A ešte dajte odber